Inšpektor, môžem sa vás niečo opýtať? Aha, takže my si vykáme. Myslíte si, že išlo o cestného piráta, je to tak? Máte o tom nejaké informácie? Bolo to červené auto, veľa o ňom nevieme, ale hľadáme ho. Ďakujem. Nie je za čo. O niečo som prišiel? O prácu, ak ma hneď nepustíš. Nový kriminálny seriál. Neviem, čo zase riešiš, ale bude lepšie, keď sa budeme obaja starať o svoje veci. Ako chceš. Viola, vo štvrtok o 20:40 na Jojke.